Dobrý večer. Ťažko sa mi zakrýva vzrušenie z toho, čo nás dnes večer čaká. Prosím, privítajte spolu so mnou profesora Novotného. Dobrý večer, Prani. Dobrý večer. Mohli by ste nám prezradiť, čo ste si pre nás pripravili? Zlatica, máš rada kino, máš rada hudbu? Samozrejme, mám. Spojením osobného kino, muziko, generátora a muziko generátora v podstate, môžeš mať obidve veci naraz. Úžasné. Ja si ho sama vyskúšam neskôr, ale predtým chcem vedieť, ako tento zázrak funguje. Rozstavený jónový prúd kinogenerátora a muzikogenerátora je v podstate transformované do kinomuzikoautomatu. V istom okamihu vzniká dokonalá fúzia obrazu a zvuku v ľudskom mozgu. Perfektné. Som taká vzrušená. Si pripravená? Pripravená. Thank you.